Milí priatelia, veľa raz sme už počuli slovné spojenie temný stredovek, ale aj z tejto vraj temnej doby sa môžeme niekedy poučiť či inšpirovať. Pred 1000 rokmi sa v západnej Európe začalo formovať hnutie vedené a podporované aj cirkevnými autoritami, ktoré požadovalo, aby miestni feudáli a rytieri, ktorí medzi sebou viedli neustále boje, šarvátky, súboje a potýčky, boli povinní zachovávať prímerie, tzv. Boží pokoj, nielen počas veľkých sviatkov ako Vianoce či Pascha, ale aj cez rok, od soboty večera do pondelka rána. Rytieri tento príkaz uposlúchli. Kto ho porušil, býval objektom verejného odsúdenia a pohŕdania. Aj to bol aspoň malý príspevok ku kultivovaniu spoločnosti a k znižovaniu násilia. A aj vďaka tomuto vývoju v Európe dnes žijeme v kultúrnej krajine, ktorá už nie je miestom zrážok ozbrojencov a jednotlivé skupiny na presadzovanie svojich predstav o chode spoločnosti používajú demokratické politické metódy. Napriek tomu však radi používame slovné spojenia ako politický boj, súboje politických oponentov, politické potýčky a šarvátky a tak ďalej. Politika je však predovšetkým práca pre verejné dobro. Možno je to niekedy aj v prednesnom zmysle slova boj za dobro, ale práve preto, že ide o prácu, a možno aj o boj, hoď aj za dobro, bolo by hádam na prospech celej spoločnosti, keby sa rozvinula aj u nás 1000 ročie po vzniku pojmu nedeľného Božieho pokoja, kultúra odpočinku a pokoja počas dní pokoja a odpočinku, teda aj nedele. Naše rodinné nedeľné obedy by tak možno prebiehali vo viac spokojnej a rodinnej atmosfére, ak v ich pozadí na obrazovkách by neprebiehali politické súboje a potýčky. Na tie je dosť času počas celého pracovného týždňa. A možno by takúto kultúru privítali aj samotní politici, veď aj oni a ich rodiny majú tiež právo na oddych a odpočinok. A televízne stanice sú schopné istotne vymyslieť aj oddychovejšie a menej napínavé nedeľné programy. Ako hovoria letúšky pasažierom pred štartom, relax and enjoy. Skúsme prispieť k novej kultúre. Pred štartom do nového týždňa, v nedeľu, relax and enjoy. Uvoľníme sa a oddychnime si od bojov i súbojov. Každá iniciatíva v tomto smere bude len vítaná.